Vítajte pri našom dnešnom vizuálnom prehľade. Predstavte si, že sa píše rok 476. Západorímska ríša práve padla a na obrovskom území zostalo nepredstaviteľné mocenské vákuum. Čo sa stane, keď skolabuje superveľmoc? Svet sa zrazu ocitne na ráz cesti. Kto zaplní tento uvoľnený priestor? No, z tohto chaosu sa vynorili tri dominantné mocnosti, ktoré spoločne sformovali úplne nové osudy Európy a Blízkeho východu. V dnešnom prehľade nás čaká 6 kľúčových bodov. Najprv si v rýchlosti predstavíme tieto tri ríše raného stredoveku. Potom prejdeme k Byzancii ako dedičovi rímskej tradície, ukážeme si zlatý vek Konštantínopola a preskúmame zrod islamu a arabskej ríše. Nadviažeme rozkvetom arabskej vedy a kultúry a celé to uzavrieme zrážkou týchto svetov a novými hranicami. Časť prvá. Tri ríše raného stredoveku. Tak fajn. Poďme sa do toho rovno ponoriť. Obdobie po zániku Ríma naozaj nebolo len nejakým temným stredovekom. Keď sa pozrieme na to, ako bol svet geograficky rozdelený okolo roku 800, uvidíme tri celkom odlišné, no dominantné svety. Na západe sa sformovala mocná Franská ríša. Na východe okolo Stredozemného mora pevne stála Byzantská ríša, inak povedané tá časť rímskeho cisárstva, ktorá prežila. A na juhu, na obrovskom páse od Blízkeho východu cez Severnú Afriku až po dnešné Španielsko sa rozprestierala Arabská ríša. A viete, čo je na tomto najzaujímavejšie? Tieto obrúské štáty nefungovali tak, že by jeden zanikol a druhý hneď vznikol. Kdeže? Oni existovali bok po boku. Kým Byzancia pretrvala takmer ďalších 1000 rokov po páde Ríma, Arabská ríša zažila svoj explozívny štart až začiatkom 7. storočia a Franská ríša dosiahla vrchol okolo roku 800. Tieto ríše sa navzájom prelínali, obchodovali spolu a pochopiteľne občas proti sebe viedli vojny. Doslova sa formovali navzájom. Časť druhá. Byzancia, dedičia rímskej tradície. Zamerajme sa teraz na ten prvý pilier. Byzantská ríša totiž nebola len nejakým novým štátnym útvarom. Títo ľudia sa sami považovali za Rimanov a nikto to nezosobňoval lepšie ako cisár Justinián. Jeho slávny mozaikový portrét z tisícok kamienkov dodnes vyžaruje neskutočnú autoritu. Justinián mal totiž jeden obrovský sen. Chcel vzkriesiť celú rímsku ríšu v jej pôvodných starých hraniciach a ako dôkaz svojej absolútnej moci dal postaviť ten najkrajší architektonický zázrak, konštantinopolský chrám Božej múdrosti, známy ako Hagia Sophia. Ale ríša predsa nemôže fungovať len na pekných budovách však. Justinián to vedel a tak urobil niečo, čo zachránilo antické dedičstvo pre budúce generácie. Vytvoril Justiniánov zákonník, to nebol len nejaký byrokratický výmysel. Zobral úplne všetky tie staré dôležité rímske zákony a spojil ich do jednej obrovskej logickej zbierky. Vďaka tomu sa celý ten prepracovaný právny systém nestratil v prachu dejín, ale stal sa oporou pre túto obrovskú ríšu. No a popri zákonoch tu bolo pochopiteľne náboženstvo. A presne túto začalo trochu škrípať. Napätie medzi západným kresťanstvom v Ríme a tým východným v Konštantinopole neustále narastalo. Až kým v roku 1054 neprišlo k zlomu, ktorý poznáme pod pojmom schizma. Kresťanský svet sa vtedy oficiálne a natrvalo rozdelil. Na jednej strane rímskokatolícka cirkev na západe s pápežom a na strane druhej pravoslávna cirkev na východe pod vedením patriarchu. Tento historický rozkol, ako asi viete, pociťujeme dodnes. Časť tretia. Zlatý vek Konštantínopola. Keď už hovoríme o Byzancii, musíme sa na chvíľu zastaviť priamo v jej bijúcom srdci. Pripravte sa na toto číslo. 1 milión. Presne tak. Konštantínopol mal okolo roku 1000 takmer 1 milión obyvateľov. Je doslova fascinujúce predstaviť si ten kontrast. Kým tie najväčšie mestá v západnej Európe mali v tom čase ledva pár tisíc ľudí, Konštantínopol bol rušnou obrovskou metropolou svetového formátu. Bolo to doslova to najkrajšie mesto na svete. Predstavte si, že ležalo presne tam, kde sa stretáva Európa s Áziou na brehoch Bosporu. Bolo to dokonalé centrum, obchodovalo sa tu s tovarom až z Indie či Číny. Ľudia si tam na tú dobu žili neuveriteľne luxusne. Využívali obrovské verejné kúpele, kvalitné školy a v knižniciach mali bezpečne uložené grécke a rímske diela. Zatiaľ čo iní bojovali o prežitie, Konštantínopol doslova žil a dýchal antickým luxusom. Časť štvrtá. Zrod islamu a arabskej ríše. Presuňme sa teraz trochu južnejšie na arabský poloostrov. Tu sa totiž začalo diať niečo, čo navždy prepísalo mapu sveta. V centre diania stal vzdelaný kúpec z mesta Meka, Mohamed. V prostredí, kde všetci uctievali množstvo božstiev, prišiel s myšlienkou o jedinom bohu Allahovi.
A toto učenie položilo základy islamu. Aj keď spočiatku čelil naozaj tvrdému odporu, jeho presvedčenie napokon dalo vzniknúť celkom novej kultúre, čoho dôkazom sú aj neskoršie architektonické klenoty ako svätyňa v Meke alebo ohromujúci skalný dom v Jeruzaleme. Ale ak si máte z tohto obdobia zapamätať jeden rok, je to rok 622. V tomto roku musel Mohamed práve pre spomínaný odpor uísť z Meky do Mediny. Tento moment, známy ako hidžra, je absolútne kľúčový. Viete prečo? Pretože presne týmto rokom sa začína nový islamský kalendár a s ním vlastne aj zrod celého nového arabského štátu. A to, čo nasledovalo po Mohamedovej smrti, bolo ako politický a vojenský uragán. Pod vedením jeho nástupcov, kalifov, nabrala expanzia ohromujúcu rýchlosť. Skúste si to predstaviť. Do roku 750, teda len zhruba storočie po hidžre, sa arabská ríša ťahala od ďalekej Indie na východe až k Atlantickému oceánu na západe, pričom pohltila aj veľkú časť Pyrenejského polostrova v Európe. Absolútne dynamický rast. Časť 5. Rozkvet arabskej vedy a kultúry. Bolo by však obrovskou chybou myslieť si, že táto obrovská ríša žila len z vojen. Práve naopak. Podobne ako Byzancia, aj Arabi sa ukázali ako mimoriadni zberatelia vedomostí. Keď obsadili nové územie, nezničili jeho kultúru. Oni sa z nej učili. V poľnohospodárstve priniesli revolučné zavlažovanie cez vodné kolesá. Jeden dobový arabský básnik o takomto kolese mimochodom napísal, že sa točí ako nebesá bez hviezd. Paráda však. Posunuli dopredu aj námorníctvo vďaka presnejším pomôckam na plavbu po mori a bez problémov čerpali vedomosti z gréckych či perských zdrojov. Ukážkovým príkladom takejto vedeckej precíznosti je napríklad arabský astroláb z 10. storočia. Možno to vyzerá len ako krásne zdobený kúsok kovu, ale bola to absolútna high-tech vecička svojej doby na meranie výšky a polohy hviezd. Zaujímavé je, že prvotný nápad s astrolábom mali už starovekí Gréci. Boli to však práve arabskí učenci, ktorí tento prístroj dotiahli k dokonalosti a z týchto ich inovácií neskôr profitovala celá Európa pri veľkých zámorských objavoch. Časť 6. Zrážka svetov a nové hranice. Takže máme tu 3 obrovské sebavedomé ríše, ktoré sa rozrastajú na všetky strany. Asi tušíte, že skôr či neskôr na seba museli tvrdo naraziť. A tu sa dostáva k slovu Franská ríša na západe. Keď arabské vojská prešli cez Pyrenejský poloostrov a chceli ísť hlbšie do Európy, v roku 732 narazili v bitke pri Poitiers na tvrdý odpor. Franské vojska tam zvíťazili a tento kľúčový moment nielenže zastavil ďalšie arabské prenikanie, ale doslova narysoval geopolitickú mapu na stáročia dopredu. Zatiaľ čo na západe sa to takto stabilizovalo, na východe to bol iný príbeh. Stará dobrá byzantská ríša už jednoducho strácala dých. Invázia za inváziou ju neúprosne vyčerpávali, pričom tým najtvrdším súperom sa nakoniec ukázali osmanskí Turci. Predstavuje to práve tento ikonický, priam zlomový moment, kedy osmanský sultán vítazoslávne vstupuje za hradby dovtedy nedobytného Konštantínopola. Písal sa rok 1453. Pre Byzanciu a vlastne pre celú Európu to bol absolútny šok. Bola to definitívna porážka. Ale viete, čo bolo najviac zdrvujúce? Technologická prevaha. Tie legendárne antické hradby Konštantinopola, ktoré odolávali útokom dlhej stáročia, nakoniec spadli vďaka moderným delám. Tieto obrovské zbranie pritom pre Osmanov zostrojil uhorský inžinier. Zvláštna irónia osudu však. Týmto dňom padla východná hradba Európy a definitívne sa uzavrela jedna obrovská historická epocha. Tieto 3 gigantické mocnosti, Franská ríša, Byzancia a Arabská ríša už síce dávno neexistujú, no zanechali nám tu monumentálne dedičstvo. Zachránili starodávne vedomosti, pomohli formovať obrovské náboženstvá a nakreslili hranice, ktoré v podstate určili ďalší vývoj civilizácie. A to nás privádza k dôležitej myšlienke na záver. Keď sa dnes pozrieme na našu modernú politickú alebo kultúrnu mapu, koľko z týchto starodávnych konfliktov a výmen poznatkov v nej môžeme stále jasne čítať? Odpoveď možno nájdete vo svojom vlastnom okolí. Týmto náš vizuálny prehľad uzatvárame. Ďakujem vám za pozornosť a verím, že vo vás prebudil chuť objavovať ďalej.